Pred 5 rokmi sme kúpili náš dom, kde už bola kuchyňa v hotovom stave a ja som vtedy začala snívať svoj sen o kuchyni, ktorá plne splňa moje predstavy o tom, ako by ten priestor mal vyzerať. Až po 5 rokoch som si dovolila osloviť dve rôzne interiérové štúdia, ktoré sa zaoberajú aj návrhom kuchyň so svojou predstavou, ktorú som im prezentovala. A bola som sklamaná, poviem to na rovinu, pretože tieto štúdia mi síce ponúkli pekné návrhy, avšak tieto návrhy nenaplňali úplne to, čo som avizovala, že je pre mňa dôležité. Dokonca prehliadli kľúčové prvky v mojej predstave a takisto ma nejakým spôsobom navigovali do akceptácie toho, čo oni navrhujú. To znamená, istým spôsobom ma chceli lámať, ale ja sa nedám. Ja proste, keď určitú predstavu mám, tak ju chcem mať aj zhmotnenú. A v tom čase som zistila, natrafila som na Zuzku Filipovú a na jej vizualizácie, ktoré ma veľmi oslovovali. A so Zuzkou tá spolupráca bola úplne iná a preto si dovolím ju veľmi, veľmi na spoluprácu odporučiť v prípade, že hľadáte niekoho, kto nielen naplní vašu víziu a vašu predstavu, ale posunie ju ešte na vyšší level. Takže čo ja hodnotím ako veľmi pozitívne na našej spolupráci so Zuzkou. V prvom rade, ja som jej naposielala nejaké obrázky z Pinterestu, kde bol zachytený ten vibe, ktorý ja som chcela mať, tá farebnosť, ale samozrejme nebola tam kompozícia, pretože každý ten priestor je iný. Zuzka absolútne naplnila moju predstavu. Čo ja považujem za veľmi dôležité, nie len, že naplnila tú predstavu, ale vystihla to gro, ktoré ja som tam v tom priestore chcela mať, dokázala vycítiť, čo je pre mňa dôležité a to povýšiť. Veľmi mi pomohla v dotváraní interiéru prostredníctvom dizajnových prvkov a validovala moje predstavy, čo bolo pre mňa veľmi dôležité, pretože keď interiérový dizajner validuje moju predstavu, tak viem, že je dobrá a že to bude OK, že to bude spolu všetko pekne hrať. Bola mi veľmi nápomocná pri odporúčaní adekvátnych stránok alebo predajní, kde si môžem ja vybrať konkrétne tie dizajnové prvky. Hľadala som veľmi peknú lampu, hľadala som obraz, hľadala som nejaké detaily do toho kuchynského priestoru, lebo ja mám kuchyňu spojenú s jedálňou, nemám ju spojenú s obývačkou, mám kuchyňu spojenú s jedálňou, tak tam to bolo veľmi dôležité, ten funkčný priestor zároveň zjemniť a zutulniť. Páčila sa mi spolupráca aj kvôli tomu, že bola rýchla, promptná, zároveň ale tá rýchlosť nebola na úkor kvality. Páčila sa mi celkovo pozitívna komunikácia. Veľmi oceňujem, že mi Zuzka odporúčila kvalitných a spoľahlivých majstrov, ktorí sú veľmi dôležití v celom procese realizácie. Bola so mnou a podporovala ma a povzbudzovala alebo nás aj pri samotnej realizácii vlastne až do konca. A dokázala oceniť aj nejaký môj osobný prístup. Takže ak by som to zhrnula, Zuzku považujem nielen za profesionálku. To, čo je pre mňa veľmi dôležité, jedna vec je technická profesionalita, ale druhá vec je ľudský prístup, schopnosť vycítiť, čo je dôležité pre majiteľa toho priestoru, navnímať vašu dušu alebo vaše cítenie, má obrovský cit pre detail, zmysel pre farebnosť, zmysel pre súlad. A veľmi sa mi páči, a toto ešte chcem veľmi vyzdvihnúť, pretože nie všetci máme neobmedzený budget na to, čo chceme urobiť a chceme si predsa zhmotňovať naše sny aj možno s menším budžetom. A to je samozrejme veľmi relatívne, ale musím povedať, že Zuzka napriek tomu, že a mám rada kvalitu, tak dokázala robiť kompromisy s cenami a v konečnom dôsledku má realizácia celej kuchyne, vrátanie všetkých detailov, všetkých dizajnových prvkov vyšla lacnejšie ako prvotný návrh len korpusu kuchynského od dizajnových štúdií, čo samozrejme ja chápem, hej, ide o materiály a tak ďalej, ale dovolím si tvrdiť, ako určite budete vidieť aj na priloženom obrazovom materiáli,
že tá kuchyňa pôsobí luxusne, pôsobí dizajnovo, je veľmi kvalitná, veľmi dobre sa v nej cítime, celá rodina, veľmi nám všetci oceňujú. Všetkým sa veľmi páči, nie je to proste len môj názor. Takže Zuzka, chcem ti veľmi poďakovať a zároveň chcem každému, kto uvažuje o spolupráci s Zuzkou, odkázať. Určite to stojí za to, určite v Zuzke nájdete výborného partnera na realizáciu vašich snov, takže choďte do toho, odporúčam všetkými 20.